Tento produkt dokáže odstrániť akékoľvek odolné škvóny vo vašej domácnosti. Či už ide o odolné škvóny na hrúcoch a panviciach, nečistoty na sporákoch a kanviciach alebo ťažko odstrániteľné koberce a záclony. Stačí ho na chvíľu namočiť a jemne utrieť, aby vyzeral ako nový. Zloženie tohto produktu obsahuje aktívny kyslík, ktorý dokáže automaticky rozložiť škvóny. Stačí ho na chvíľu namočiť a jemne utrieť, aby oblečenie vyzeralo ako nové. Tento produkt sa dá použiť aj na čistenie práčky, vďaka čomu bude oblečenie po vypraní vyzerať ako nové. Tento produkt je ekonomický a cenovo dostupný, takže nemusíte míňať peniaze na upratovacie služby. Nemusíte vyhadzovať pripálené a zčernené hrúce a panvice. Stačí pridať jeden kus, aby ste sa vyhli problémom s kúpou nových hrúcov a panvíc. Ak nie ste spokojní po prijatí produktu, bezpodmienečne vám vrátime peniaze.